Spram nove koncepcije iduca Červena ruža bude tirvac 3 dni, 24., 25. i 26. junija. 5. i sobotu je i manifestacije otrimaju še u dvore školi Petro Kuzmjak, a v nedjelju u Dome kulturi. 5. popoludnju bude otrimane pupče, na ktoré by djeci prišli skorej i boli by zmesceni u svojich parnjakoch keresturcoch. Sobotová programa by mala byť zostavena zo 3 blokoch. Reprezentatívneho ruského, bloku hostujúceho rusinského ansamblu zo inozemstva i bloku, ktorým by nastúpil jeden populárny muzično-vokálny zostav zo našej žemi, lebo inozemstva. U ruským reprezentatívnym bloku vecej nebudú nastúpať spobytníky zo druhých ruských festivaloch, ale najlepší predstaviteľe našich družstv so stočkami, ktorý vybere okremná komisia, ktorú oformí odbor za kultúru Nacionalnog sovitu Rusnacoh. Kad bi to ta komisija višla na teren, odnosno pošla či na koncert, či na probu, či na jeden z nastupov, gdje bi to društvo možda bude nastupalo na jednom drugim festivalu, alebo na nejakej druhej nahodi i vidjelo uživo, že jak to vypatra, či to špivanka, či to orkestra, či tanjec u kažem slučaju, već kaše može poveć, že či to pri kladne ruži, či nebo neiste za ružu, s teme stvarno im toto najljepše i najudatnejše. V nedzeľu popri zmahania mladých špivačov za najkrajší hlas u Dome kultúry by mali byť prezentovaní i noví špivanky u zabavným duchu.